a predĺžený víkend sa môže začať. Tak dnes si dáme malý unik z reality. Za 50 minút sa presunieme z východu na západ krajiny, kde navštívime zo pár zaujímavých miest. Tak sa poďte pozrieť, či to stojí. To je úplná radosť takto cestovať. Leteli sme spoločnosťou Wizz Air. Táto linka momentálne lieta 3-krát do týždňa, čo je úplne perfektné. To je naša ďalšia zastávka, bude obec, malebná obec Pandorf, ktorá je celkom malá, lebo má len okolo 5000 obyvateľov. A si vezmite, že ročne to navštíví až 7 miliónov turistov. Ideme na outlet, pozrieme, čo tam majú, či nejaké výpredaje, niečo pekné si kúpime. Úplný relax, chill. Takže tak. Lístok nás vyšiel na nejakých 7 eur, aj so spiatočnou cestou, čiže úplne super. Ak by si to niekto rozmyslel, tak sa nemusíš vrátiť dnes, ale čo ja viem, o 2-3 dní. Po vystúpení je možnosť potom sa prejsť peši, nejakých 1,4 km do dedinky priamo, alebo taxík, shuttlebus. Necíti taký zhon, ako keď je pred Vianocami, že nákupy každý rýchlo nakupuje. Takže fakt to chválim dnes. Hotel Tatra, priatelia. Je to najstarší hotel v Bratislave, už od roku 1930. Otvoril svoje brány pre prvých návštevníkov. Nachádza sa v blízkosti legendárneho divadla L+S a má vyše 200 izieb. Tak my sa teraz zložíme trochu, oddychneme si a ideme pozrieť mesto, niečo dobrého zjesť. Dizajn izieb je taký trošku zastaralejší, by som povedal, ale neviem, bol som tu viackrát a cítim sa vždy komfortne, hlavne na tie raňajky sa teší človek, lebo sú fakt, že bohaté. Tento hotel sa nachádza v blízkosti prezidentského paláca a navyše centrum je veľmi blízko, čiže na prechádzky to máte náskok. Kúpeľňa je taktiež veľmi pekne zariadená. Ránko, máme druhý deň v Bratislave, dnes sme sa rozhodli, že si ideme pozrieť hrad Devín. Ideme zo zastávky, čo to je, most SMP, stadiaľ to nám ide už 29, kde vystúpime na hrade a je vonku strašná zima, ale ani to nás neodradilo, čiže vidíme sa tam. Priatelia, podarilo sa to. Vystúpili sme na zastávke hrad Devín. Trošku sme zablúdili, lebo zabudli sme vystúpiť, čiže šli sme na konečnú. Ale sme tu, takže tu je raz cestie a už len smer hrad Devín. Za chvíľočku nejakých 0,8 km, čiže úplne spokojne. Ako hovorím, počasie je úplne zlé, zima, ale ani to nás neodradilo. Treba si užiť tú krásnu prírodu. Sa konečne pri pamätníku. To je pamätník ľuďom, ktorí zahynuli vlastne pri pokuse ísť do Rakúska cez hranicu. A tu už je ten krásny hrad Devín. Ideme ešte okolo, smerom hore. Sme tu v podstate sami, lebo fakt, ako hovorím, to počasie je neskutočne studený vietor fúka. Pocitovo minus, neviem, minus 10. Nevadí, čo nás nezabije, to nás poslúži.
Tamto hore ideme. Údajne okolo roku 1809 Napoleon dal vypáliť tento hrad. To je Devčenská väža. Údajne podľa legendy bola mladá šľachtička skočí z nej, pretože ju chceli vydať proti svojej vôli. Devín je symbol hranice dnes. Dostane tu ide do Rakúska na krok. Na skok. Aj na krok. Krásny, to je najkrajší hrad. Druhú noc, priatelia, sme sa rozhodli, že prespíme v hoteli Apollo. On sa nachádza v Lužinove. Bukli sme si ho cez Booking a dokonca sme dostali zadarmo upgrade izby, čo je úplne super. Zadarmo minibar, krajšia, lepšia izba, väčšia samozrejme. Raňajočky. Bratislava, Pandorf, Devín, všetko na skok. Niekedy netreba Bali alebo Abu Dhabi. Stačí sa zbaliť a ísť aj na takýto výlet po Slovensku. Tak, množstvo kilometrov v nohách, ale konečne doma môžem povedať. Aj sa celkom teším. Náš let mal síce meškanie hodinku, ale dalo sa to prežiť. Ľudia síce boli nervózni, no čo sa dá narobiť, no. Ale milujem túto linku, fakt je to extrémne dobré. Pár minút a ste na... Tak priatelia, hlava čistá, myšlienky čisté, vyvetraní sme, oddychnutí sme. To bol len taký začiatok teraz po tej transplantácii a na budúce si pripravím niečo určite zo zahraničia. Z nejakej destinácie, lepšie, uvidíme. Pozerali sme niečo, vyberali sme niečo, hľadáme. Uvidíme, čo sa nám zapáči najviac. Takže máte sa na čo tešiť, určite aj my sa tešíme. A chcem vám veľmi pekne poďakovať, veľmi si to vážim, že sledujete tieto videá. A ďakujem každému za odber, za like. A snažím sa cestovať veľmi rozumne, hlavne aj ušetriť na tých cestách, aby to bolo dostupné pre každého, kto si chce dať takýto podobný tripik ako ja napríklad. Vidíme sa pri ďalšom videu, priatelia. Da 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 da